všetko, čo sa dá o mne vedieť, všetko všetci vedia, pretože 22 rokov mám za chrbtom médiá, ktoré ma kontrolujú. Ľudia na Slovensku už ani podľa mňa nepoznajú niečo také, čo by o mne nebola, ja neviem, pravda, alebo že všetci majú možnosť ma sledovať. Keď vstupujete do tejto arény, nemôžete byť prekvapení s tým, že váš život bude zmonitorovaný. Pán premiér, ja som monitorovaný už 2 roky, odkedy som tú kandidatúru ohlásil a veľmi úprimne a otvorene odpovedám na rôzne otázky, na ktorým napríklad vy sa často vyhýbate tú odpoveď dať na otázky a všetci poznáme tieto témy a nechcem ich tu teraz vyťahovať. Exekutívne veci, ktoré on nevie zmeniť, nevie nič urobiť. Ako prezident neurobí nič s nezamestnanosťou, ako prezident neurobí nič so zdravotníctvom, jednoducho prezident je hlava štátu. Ja som zase presvedčený, na rozdiel od premiéra, že človek, ktorý do toho paláca sa dostane, že by mal mať jednak reálne skúsenosti, ktoré z oblasti ekonomiky, či zdravotníctva, alebo zlyhávajúceho sociálneho systému určite mám obrovské, ale že tam musí byť aj človek, ktorý o riešeniach v minulosti nielen rozprával, ale že skutočne aj niečo dokázal zrealizovať, že vie, čo to znamená, čo skutočne znamená, čo tu nezamestnanosť tvorí, čo jej skutočne zvyšuje a vie o tom, a vie takisto o tom, čo tým zlým sociálne nastaveným systémom, akým tým zlyhávaniam sú, dokáže veci pomenovať a že za ním v minulosti aj tie riešenia boli. A čo je pre mňa najdôležitejšie je, aby ľudia vrátili tú dôveru, aby sa ľuďom vrátila tá dôvera v prezidentský úrad. Aby sa vrátila dôvera, že ten človek, ktorý je tým prezidentom, je tam skutočne kvôli ľuďom a nie je tam len ako predĺženou rukou niektorej politickej strany, skadiaľ vyšiel, kde bol desiatky rokov. Chcem v prvom rade, v prípade, ak by som vyhral, vrátiť dôveru v prezidentský úrad. Taktiež chcem kandidovať preto, aby prezident bol skutočne protiváhou našej vlády. Prosím, neostaňte doma, prosím, príďte voliť.